srdci Európy, na slovensko-poľských hraniciach leží pohorie, ktoré je najvyššou časťou Karpatského oblúka. Miesto, kde vládne majestátna príroda už tisíce rokov. Národná pýcha a nespútaná divočina, ktorá ohromí svojou krásou. Sú to najmenšie veľhory sveta, Vysoké Tatry. Tatry sa rozprestierajú na rozlohe viac ako 340 km², z toho viac ako 3/4 ležia na území Slovenska. Tatranský národný park je najstarším slovenským národným parkom. V roku 1993 boli spolu s poľskou časťou Tatier vyhlásené organizáciou UNESCO za jednu z biosférických rezervácií so zvýšenou ochranou. Tatranské jadro vzniklo už veľmi dávno, niekedy v období prvohôr, pred viac ako 200 miliónmi rokov. Je len ťažké uveriť, že vtedy bola táto oblasť kompletne zaliata morom. Súčasťou pevniny sa Tatry stali až v období kriedy, pred približne 100 miliónmi rokov. Stúpať do výšky však začali iba relatívne nedávno, pred približne 12 miliónmi rokov. Aj vďaka tomu dnes v Tatrách nájdeme až 29 vrcholov prevyšujúcich hranicu 2500 metrov, čo nám umožňuje radiť ich medzi veľhory. K tým najvyšším vrcholom samozrejme prislúcha aj nespočetné množstvo nižších kopcov a kopčekov. Spoločne tvoria hlavný hrebeň pohoria, ktorý je dlhý 26 kilometrov. Prvé osídlenie Tatier a podtatranskej oblasti sa datuje do obdobia približne 8000 rokov pred naším letopočtom. Dlhé roky si ľudia mysleli, že najvyšším vrcholom Tatier je Kriváň alebo Lomnický štít. Až v 19. storočí zistili, že skutočným najvyšším bodom Tatier a teda aj celého karpatského oblúka je Gerlachovský štít, píšiaci sa nadmorskou výškou 2655 metrov. Hoci sa traduje, že tento vrchol bol populárnym cieľom výletníkov už v priebehu 18. storočia, dokázateľne bol prvýkrát zdolaný až v roku 1834. K vrcholom však neodmysliteľne patria aj doliny, ktoré sa tiahnu popodne. Spolu ich je až 35 a tie najdlhšie, Kôprová a Bielovodská, dosahujú dĺžku skoro 12 kilometrov. Doliny, ktoré sú na severe, boli vyhlbené ľadovcom viac ako ich južné protipóly. Ich dná sú preto položené nižšie ako dná na juhu, kde boli doliny hlbené menšími ľadovcami. Tie z Tatier ustúpili pred približne 10 000 rokmi, ale časti niektorých z nich sa zachovali pod kamennou suťou až do dnešných čias. V tatranských dolinách sa nachádza nespočetné množstvo prameňov a potokov, ktoré smerujú k Čiernemu a Baltskému moru. Z jedného z nich padá z výšky približne 80 metrov najvyšší vodopád Slovenska, Kmeťov vodopád. Leží v nadmorskej výške 1245 metrov. Oveľa známejším je však jeho súrodenec z Mlynickej doliny, vodopád Skok, ktorý vyteká z plesa nad skokom a prekonáva výšku približne 30 metrov. Vo väčšine dolín sa nachádzajú aj ľadovcové jazerá, nazývané plesá. Najväčším a zároveň aj najhlbším plesom na slovenskej strane Tatier je vo výške 1946 metrov nad morom ležiace Veľké Hincovo pleso. Dosahuje hĺbku skoro 54 metrov, pri rozlohe viac ako 20 hektárov.
V Tatrách sa spolu nachádza viac ako 120 plies, ktoré sú zväčša plné čistej priezračnej vody s výbornou viditeľnosťou. Kryštáľovo čistá voda priteká z prameňov nad plesami, ale najmä zo snehovej pokrývky, ktorá sa tu drží 200 až 250 dní v roku. Hladina Hincovho plesa je pokrytá ľadom priemerne až 270 dní z roka. Iba žblnkotajúca voda kde tu vykukne spod vrstvy snehu, ktorá miestami dosahuje aj niekoľko metrov. Príroda vtedy odpočíva a pripravuje sa na nové vegetačné obdobie. Mráz vie byť v tomto období veľmi silný a teploty môžu v extrémoch klesnúť až do -30 stupňov Celzia. K extrémnym mrazom sa vie ale pridať aj silný vietor, ktorý dokáže životné podmienky sťažiť ešte viac. S narastajúcou rýchlosťou vetra totiž klesá aj pocitová teplota o 1 stupeň Celzia s každým pribúdajúcim metrom za sekundu. Najvyššia nameraná rýchlosť vetra v Tatrách bola 283 km za hodinu, čo v preklade na slová znamená orkán s ničivými účinkami. A v mnohých prípadoch to nebolo žiadne zveličovanie. Silný vietor v Tatrách zapríčinil viacero kalamitných situácií. Medzi tie najväčšie patrí tá z roku 2004, kedy vietor svojou silou vytrhal mohutné smreky zo zeme a pováľal les na ploche viac ako 12 000 hektárov, čo je približne plocha 20 000 futbalových ihrísk. Ale ani táto kalamita neubrala Tatrám na kráse, práve naopak. Priestor dostal úplne nový mladý les, ktorý si tam teraz razí cestu. Tatry sú krásne, ale ich nespútaná krása vie byť aj zradná. Ročne sa o tom presvedčí množstvo ľudí, ktorí podcenia krehkosť ľudského života. Od roku 2002 na to doplatilo už viac ako 100 turistov. Ani to ale neodrádza tisíce nasledovníkov, ktorí neúnavne prichádzajú, aby na vlastné oči videli rozľahlé smrekové lesy, kosodrevinové polia na úpetiach hôr, slnkom zaliaté plesá a potoky a mohli sa tak aspoň na chvíľu stať súčasťou tohto jedinečného, neopakovateľného ekosystému, ktorý si zaslúži tú najprísnejšiu ochranu. Toto sú naše Vysoké Tatry.